Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CAC Nav NX 612 do kastrovača kukurice Frema Condor 130. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Navigácia sa skladá z antény na príjem RTK signálu, z 12-palcového tabletu a elektrovolantu s nulovým odporom. Presnosť navigácie je do 2,5 cm, pri ročných nákladoch iba 100 eur. V cene navigácie je zahrnutá aj odborná montáž a zaškolenie obsluhy. Ak máš záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.